Cesty, mosty, kancelárie. Tvoj domov. Čo postavíme, pretrvá. Niekedy navždy. Preto je pre nás dôležité myslieť na zajtrajšok už dnes. Ako rodinný podnik preberáme zodpovednosť. Za spoločnosť, za naše kolegyne a kolegov, za naše deti a vnúčatá. Ďalším generáciám chceme zanechať prosperujúcu firmu. Ale predovšetkým čistú planétu, na ktorej sa bude dobre žiť. Preto chceme robiť veci inak. Preto chceme urobiť viac pre podporu udržateľnosti v stavebníctve. A to teraz. Náš slogan Work on Progress vyjadruje náš jasný cieľ uviesť zmeny do pohybu. Do roku 2040 budeme klimaticky neutrálni. Ale to nám nestačí. Chceme urobiť ešte viac. A presne o tom je naša stratégia 2030. People, Planet, Progress. Ukazuje, v čom chceme urobiť viac. Viac pre ľudí. Staviame s ľuďmi a pre ľudí. Našou prácou vytvárame pridanú hodnotu. Pre spoločnosť aj pre naše kolegyne a kolegov po celom svete. Chceme stabilné pracovné miesta a rešpektujúcu kultúru na pracovisku. Viac pre planétu. Staviame udržateľne. Používame moderné stavebné materiály. Naše zdroje využívame uvedomelejšie a efektívnejšie. A prechádzame na cirkulárnu výstavbu. Pretože na stavbe platí, že menej je viac. Menej vyťaženého, vyrobeného, prepraveného a zabudovaného materiálu znamená menej emisí. Viac pre pokrok. Pracujeme s najmodernejšími digitálnymi technológiami. Používame inovatívne metódy. A sme presvedčení, že môžeme zmeniť svet. Náš svet. Tak sa pusťme do práce. Spolu sme najväčšou hybnou silou pre budovanie lepšej budúcnosti.